významný deň. 30 boli od 30 rokov mladší, tak poviem, že kvôli tomu, že je 7. novembra, ale predtávajú časy sa trošku zmenili, takže nie je významný div, keď to prvý bude od novembri, keď sa podľa vinárskeho a vinohradníckého zákona môže uvádzať na trh mladé vína. A my už radšie využívame tento deň, aby sme to víno do sveta poslali aj s Božím požehnaním. Preto prosím, aby sem ku mne prišiel dôstojný pán doktor Martin Pavúk, ktorý sa tejto významnej udalosti zhostí. Požehnaj toto víno. Ktoré si nám dal ako plod viniča na našej práci. A všetkých, ktorí ho budú požívať nejakom svojim požehnaním, aby hľadali teba pravý vinič a upevňujú ich starý tela i duša. Aké vína ste si pripravili do tejto kolekcie mladých vín z tohto ročníka? Na dnes máme pripravený Miller Thurgau, je pôvodom z Malanty. Je to víno, ktoré má trošku vyššie kyseliny, je sviežejšie, veľmi ľahko piteľné. A hneď ako druhé víno sme prichystali rúžové víno Rulandské modré. Rulandské modré tradične zastavujeme niekde okolo 11 gramov zvyškového cukru. A tých 11 gramov je ešte takých, kedy chlapom nevadí a ženám sa to veľmi páči. 11 gramov tam spraví veľmi gulatú chuť, gulatú aromatiku. A veľmi príjemne sa to spája s ovocnými tónmi. A toto Rulandské modré ide do veľmi príjemných jahodových tónov. No a posledné víno, ktoré sme si pre vás nachystali, červené, je svetovavrinecké. A je to robené na štýl božolé, francúzskeho božolé, je to trošku viacej ovocnejšie. Nie je to ten tradičný typ červeného vína, ktoré očakávate s vyšším alkoholom, s drevom, s barikom a podobne, ale skôr taký ten rejskejší typ, možno trošku vyššie kyselinky, ovocnejšie.